Dobrý den, přátelé, vítám vás u dnešního 10. podcastu a naším hostem není nikdo jiný než malíř Milan Bartoň. Ahoj. Ahoj, zdravím, pekný večer. Zdravím, ještě sem připojíme Marka. Ahoj, Marko. Ahoj. A ještě Dana. Ahoj, Dané. Čau. Tak, dneska vždycky mám takový úvod, ale dneska to porušíme a pustíme se jenom takovou malou ukázku, kterou tady kluci natočili na festivalu. Volám sa Milan Bartoň, som zo Slovenska, som nesmierne poctený, že som mal tú príležitosť a možnosť vystaviť svoje diela na Open Art Feste v Prahe tento rok. Veľmi ma potešilo, keby divácka verejnosť bola oslovená mojimi dielami. Snažím sa o klasickú maľbu, sú to vyslovene staré techniky starých majstrov, spájané s novodobými materiálmi. Mojou nosnou konštrukciou, čo sa týka tém, sú v poslednom čase predovšetkým sochy. Opäť sochy starých majstrov, renesančných, barokových. A považujem to ako taký prejav úcty voči práve týmto veľkým dielam a týmto velikánom. Je to taká príležitosť v podstate dať im ako keby nový život. Tak, to jsme měli takový malý úvod, který jsem o tom nemusel říkat já. A ty jsi tam říkal, že doufáš, že bude divácká veřejnost oslovená, což se nakonec vyplnilo, ani jsme to teda tušili. Tak si byl vyhodnocen diváky jako na prvním místě v soutěži a u poroty odborný si byl na druhém místě, což mi teda dodatečně ještě jednou gratuluji teda. Ďakujem veľmi pekne a naozaj som milo potešený, prekvapený. Ešte doteraz to rozdýchavam doslova do písmena. Ťažko k tomu niečo povedať, lebo slova takej samochvály určite nie sú vhodné, ale ak ľudia ocenili tú moju snahu a moju tvorbu a videli v tom niečo povedzme jedinečné, niečo iné, niečo nové, že našli proste v tom velikánskom svete umenia kúsok niečoho, čo ich takým spôsobom nadchlo, tak ako som veľmi rád, lebo je to taká snaha samozrejme každého umelca takým spôsobom zaujať. Zaujať, potešiť, prekvapiť. Já vykoupnu takovou první otázku. My jsme se tam spolu samozřejmě bavili a ty jsi byl vlastně tatér a potom si začal tvořit. Co je tě to k tomu, presne naopak. Vlastně naopak. Je to presne naopak. Ja som v podstate taký technológ a pre mňa napríklad obdivujem maliarov, ktorí malujú v plenéri, že dokážu sa zbaliť, zoberú si proste ten svoj stojan, farby, štece, nájdu si také krásne miesto niekde v prírode, tak ako ten fotograf, ktorý tam sedí učupený a čaká na ten dokonalý záber, ale ja som taká ateliérová myška. Milujem svoj ateliér, milujem proste rôzne myštičky, nádoby, rôzne prípravky, hej. Sice teraz v rámci toho akrylu ich až toľko nepoužívam, tá technika sa mi vyslovene zjednodušila, ale tým, že som vyslovene taký ako až technológ a mám obrovský rešpekt a úctu voči majstrom, reštaurátorom, tak ja som najprv, samozrejme ako mnohí výtvarníci, kreslil. Sú fenomény, kde niekto začne hneď malovať, že proste je mu to dané, ako sa vraví, zhora od Boha, ale k tej maľbe sa treba takým spôsobom prekresliť. A netvrdím, že to musí byť také úplne stanovené pravidlo, ale u mňa to tak bolo. V podstate po gymnáziu ja som dobrovoľne išiel na základnú vojenskú službu. Keď som sa z nej vrátil, tak začal som kresliť. Mal som priateľku, ktorá sa pripravovala na Vysokú školu výtvarných umení na obor textilu a popri nej som sa vlastne rozkreslil. A tam skresol aj taký ten prvotný nápad, že prečo nevyskúšať ako prihlásiť sa na vysokú školu, lebo v podstate bolo to už po revolúcii. Mňa tá revolúcia chytila ako počas základnej vojenskej služby a je to veľmi zaujímavý príbeh. Hej. Mnohí ani nevedia, ako to fungovalo pre nás záklaďákov a nedávno to bola veľmi ako omielaná téma. Ale
kreslil som a prvé, čo teda bolo možné zrealizovať, tak dajme tomu, že ísť na grafiku na Vysokú školu výtvarných umení, lebo s malbou tam o tom nebolo absolútne ako možné vôbec rozmýšľať. A aj napriek tomu teda, že som nemal predtým žiadne také extra kurzy, že by som niekde chodil a učil sa, proste bol som skôr taký samouk. Popri tom, potom už som hľadal samozrejme možnosti, ako sa niekde zdokonaliť, lebo proste bez takého fundovaného majstra, lektora, učiteľa, ono to nejde. Môžete sa učiť aj sám, práve buď ste talent od Boha, alebo sa učíte sám a tá cesta je potom strašne dlhá, alebo vám niekto na tej ceste pomôže. A v rámci umenia ono je skvelé, keď naozaj nájdete niekoho, kto vám pomôže. Aj keď nieraz práve v tom umení zistíte, že veľakrát sú vám hádzané doslova polena pod nohy a je veľmi smutné, keď naopak to umenie malo by ľudí spájať a nieraz to tak možno nie je. Čiže treba to len vedieť, ako vyselektovať a potom v podstate nastala tá situácia, že hlásil som sa prvý rok na grafiku, druhý rok na grafiku a tretí rok už nastala zmena, lebo začal som malovať. Lebo to, čo som kreslil, chcel som dať do farby. Pochopil som, že proste farba je život vo farbe, keď si uvedomíme, že dnes máme po svete tisíce galérií a sú tam milióny úžasných obrazov a všetko je farba, ale vravím, nespochybňujem grafikov, boli tu grafici a sú aj dodnes, ktorí robia tak úžasné veci a mne samému to nelezie koľkokrát do hlavy, ako sa to dá vytvoriť. Ale mojou cestou bola proste tá maľba, lebo vždy som obdivoval maliarov. Takže vybral som si to svoje a hlásil som sa vlastne ten tretí rok, bol to taký experiment na architektúru, lebo chcel som to už počas štúdia na gymnáziu, len tam to proste dáko nevyšlo. Takže už som bol rozkreslený na tú techniku, tam som si vravil, že OK, vyskúšam, idem na architektúru a popri tom, keďže už som maloval, tak som si dal prihlášku aj na tzv. Obor dvojročného doplnkového štúdia na katedre maľby na obor reštaurovania. V ten rok v podstate to dopadlo tak, že tie skúšky na to reštaurovanie som urobil, ale nesplňal som podmienku, keďže tam bola podmienka, že bolo nutné mať také už vzdelanie, napríklad, ja neviem, ekonomické alebo niečo také. Čiže nemal som žiaden titul, nebol som študovaný a to reštaurovanie, tam tá podmienka, nevedel som žiaľ o to, ale keďže skúšky som urobil, tak som dostal príležitosť nastúpiť do maliarského ateliéru pánovi profesorovi Bergerovi, čo som samozrejme, hneď som sa chopil tejto možnosti. A my sme počas práve tých 2 rokov robili v dielňach techniky, presne tie isté techniky, čo robili reštaurátori. Čiže ja som vlastne o nič nebol ako obraný. Ale kým som nastúpil do školy, tak robil som skúšky teda aj na tú architektúru, kde sa predovšetkým kreslilo a na strednej škole, na gymnáziu, tam som mal ako povinne voliteľný predmet, mohli sme si vybrať počítače. Ja som k tomu nikdy takým spôsobom neinklinoval, aj keď teda dnes samozrejme už tá doba je taká, že bez toho my sa nepohneme, tak zvolil som si základy stavebníctva, kde som v podstate mohol rozvíjať tie svoje kresliace schopnosti. No a dopadol som na tých talentovkách tak, že z 550 ľudí som bol prijatý medzi prvými 5, ale nenastúpil som, lebo proste mojou víziou bolo, že chcem proste malovať a toto je moja cesta. Takže čo tam boli aj chalani, s ktorými som sa poznal a snažili sa napríklad, že 2-3 roky po sebe dostať na architektúru, tak tí boli z toho zúfali, vravia, Milan, dostal si sa na prvýkrát a nešiel si, ale vravím, pre mňa toto nebola cesta. Snažil som sa skôr o to slobodnejšie povolanie, ako sedieť za rysovacou doskou a proste skladať, stavať domčeky, aj keď teda architekti, však zoberme si Gaudiho a podobných, hej, to proste boli fenomény, alebo architekti starého sveta, dodnes nám tu stoja chrámy a my sami ani nevieme, ako to vlastne oni robili. Takže najprv som maloval a ako technológ, keďže som sa hrípal v tých technikách, prišlo obdobie, ja som ešte po tej vojne, a je tam súvislosť, zmrzlináčil. 4 roky som proste predával zmrzlinu, 2 roky predával, 2 roky vyrábal a prišiel mi tam chalaň, hej, ako z ulice, dnes sme už kamaráti, vtedy to bol ešte proste taký puberťák, dnes už to je veľký dospelý muž a mal tetovanie. Pre mňa v tom čase tetovanie, hej, to je koľko, to je
35 rokov dozadu, aj si tetovanie, ale pozeral som na to, lebo Brian, to bolo úplne v plienkach, tu ešte neboli tetovacie štúdia, nič, ešte stále to bolo také, že tie predsudky, aj teraz to mnohí zažívajú možno, ale už to našťastie nie je také, ako to bolo kedysi, lebo súdiť podľa toho človeka si myslím, že je úplne ako bezpredmetné. A keď som zbadal tú kresbu na tom tele, tie dokonalé linky, tie dokonalé tiene, tak si hovorím, wow, toto proste musím skúsiť. A stalo sa presne to, že hľadal som tiež cesty, učil som sa, nebol ešte YouTube, neboli možnosti, že idete niekde hosťovať, o tom sa ani nesnívalo, proste tetovali sme doma, v súkromí, až potom začali vznikať tetovacie štúdia, neboli ani webové stránky, proste bolo to naozaj taký svet takého nového objavovania a prevalcovalo ma to. Proste tetoval som stále viac a viac a maloval menej a menej. Ale počas toho obdobia, aj keď som teda nemaloval, tak stále som si vytváral určitý koncept. Čiže ja aj tomu tetovaniu vlastne vďačím za to, lebo keby som netetoval, tak by som maloval možno v tom štýle, v ktorom som kedysi začínal a ja som rád, že som už úplne niekde inde. Jasně. Marko? Já se zeptám ještě u toho tetování, tak dělal si barvy nebo si jel prostě jenom černou? Ja som, tak ako hovorím, že som skôr ten technológ. Ja úplne akceptujem a chápem, že dnes sú proste rôzne smery, rôzne štýly, aj tie farby, tak ako v tom umení, hej, treba s tým akrylom, že tie farby sú úplne niekde inde, ako boli kedysi, keď sa vyvíjali, ale ja som zastanca naozaj takej tej klasiky a aj v tom tetovaní každý si musí nájsť to svoje. Ja stále hovorím, že pre každého je dosť miesta pod slnkom. To znamená, chce niekto farebné tetovanie, nech tam ide. Hej. Chce niekto čierno-biele, nech ide treba, poviem príklad ku mne, ale nebudem mu hovoriť, že zostane to úplne čierne. Vždy každého upozorním na to, že tá koža je proste živý materiál. Že to nikdy nezostane tak, ako keď je to obrázok vytlačený na papieri alebo vidíme to v počítači. Že proste bude si to žiť svojím životom a práve to, ako to vyzreje v tej koži, naberá na tej svojej hodnote, tak ako naberá na hodnote napríklad veterán. Hej? Niekto zbiera staré autá, čím je staršie, tým je tá jeho hodnota vyššia a takisto aj to tetovanie. Dnes sú ľudia trošku takí moc upätí na seba. Čím je menšie tetovanie, tým viacej hľadajú na tom také drobné, nazvime to chybičky. Hej? Pri veľkom tetovaní si to absolútne ani nevšimnú, berú to ako samozrejmosť a to, že tá koža, že to telo, že to proste žije, že to pracuje, že to v tom dáko vyzreje, niekedy to nechcú ako keby ľudia prijať, ale oni to príjmú, lebo ten čas je nekompromisný a on nás proste naučí, hej, sa s tým takým spôsobom vyrovnať. A ja teraz nechcem takým spôsobom, hej, bolo by to, neviem, no nepatrí to ani do tejto témy, ale poviem to tak zjednodušene. Ak sa mám s niekým baviť o farbách, tak poďme radšej do tých obrazov. Čiže ja som si zvolil presne túto cestu, že čierneho tetovania, tradičného tetovania a tým mladým majstrom tej novej generácii, ktorá nastúpila, ktorí to majú už tak vymakané, hej, tak to nechávam im, lebo naozaj za tie roky ja som obtetoval, proste to sú ťažké kilometre, možno po dĺžke aj štvorcové, hej, toho živého plátna a už tie maratóny proste odmietam, ako radšej ten čas budem venovať malbe a keď niečo tetovať, tak vyslovene skôr tie drobné veci, ako keby pre radosť, lebo už v tých štúdiách napríklad to ani veľakrát tetovať nechcú, povedia, že to nie je umenie. Ale keď príde klient, napríklad príde taká slečna a chce si dať iniciály svojho tatka, ktorý jej zomrel, tak ja tam neriešim to, že či to je umenie, ale snažím sa o to, aby to bolo technologicky čo najlepšie vytetované, aby proste vedela, že má akú takú istotu, že treba opäť o 10 rokov z toho nebude úplná machula, aj keď my Tatéri veľmi dobre vieme, čo tá farba v tom tele urobí, že to tam proste žije, že to tam nejakým spôsobom pracuje a veľakrát závisí aj od toho Tatera, že akým spôsobom to zrealizuje, tak to bude aj časom vyzerať. Preto keď som robil aj napríklad kurzy, tak tie boli zamerané vyslovene na takú tú technológiu. Lebo ja osobne tvrdím a myslím si, možno sa mýlim, však myliť sa je ľudské, že na žiadnom kurze v podstate sa nedá hneď naučiť tetovať. Tam človek dostane naozaj tie
mal by dostať také tie fundované informácie, ale vždy to je beh na dlhú trať a bez práce a bez tej driny to nejde. Mám veľa svojich napríklad kurzistov, ktorí dnes sú tak výnimoční a veľmi ma teší, keď napríklad v malbe viem, že nemusím vidieť ani podpis a viem, kto to je. A takisto viem aj pri týchto, že aha, to je ten alebo je tá. A takisto tým ľuďom napríklad otvorilo to úžasné možnosti. Dnes môžeme cestovať do sveta, môžeme sa niekde odprezentovať. Ja tým, že už mám teda svoju rodinku a už nemám až takú tú vrtulu, hej, tak proste ja si neviem predstaviť, že by som sa mal zbaliť a ísť napríklad tetovať niekde do Austrálie len kvôli tomu, že by som mal zarobiť. Radšej uberem z toho tempa, radšej budem mať menej a radšej budem so svojou rodinou a budem proste tu s nimi žiť ten život, ktorý je proste krátky a pominuteľný a ten čas je pre mňa nesmierne vzácny. My se vrátíme samozřejmě k těm tvým jakoby pracem. Já jsem si tady stáhnul vlastně od nás z webu pár těch tvých obrázků, doufám, že to tam bude vidět. Já to tady potom budu to tady potom postupně nějakým způsobem ukazovat. Já jsem se pouze chtěl zeptat na jednu věc. Jak ty vůbec přicházíš na ty tvoje témata? Protože když se na to člověk podívá, a to jsme tam mohli vidět, tak zaprvé se tam měl úplně krásně udělaný, tam v tom rohu teda. K tomu si pouštěl samozřejmě hudbu. A má krásný příběh ten roh. Má krásný příběh. K tomu si pouštěl hudbu, abys tam navozoval určitou atmosféru, což bylo super, tyjo. Kde ty bereš inspiraci? Teraz si to napríklad už tak čiastočne narízol, to inšpirácie je práve aj tá hudba. My žijeme vo svete farieb, ja tvrdím, že my sme deti svetla, bez svetla by sme tu tápali proste v takej temnote a to svetlo, to sú vibrácie. To už aj dnes dokáže veda, hej, vieme rozložiť svetlo, každá farba má svoju takú vlnovú dĺžku, teraz my tým, že sme živé bytosti a sme obdarovaní takými vnemami, takými pocitmi, tak tie farby aj na nás akýmsi spôsobom vplývajú. Takisto vplývajú teda farby, vplývajú zvuky, zvuky sú taktiež vibrácie. Dnes si môžeme nájsť aj toho plný internet a sú to krásne veci a vždy ma to vyslovene dojme, keď vidím napríklad fotografiu, kde je rozvibrovaná kvapka vody podľa rôzneho zvuku. A sú to neskutočne krásne obrazy, hej? Že to človek by ani neveril, že ono to naozaj tak funguje. Koľko máte takých záberov, že máte taký reproduktor, takú plochu, sú na tom vysypané guličky, pustí sa hudba a zrazu oni sa usporiadajú do takého systému, vytvárajú také vzory. Nepochybujem o tom, že proste musí byť niečo medzi tým nebom a zemou a možno sa niečo alebo niekto s nami takým spôsobom zahráva. Možno sa niekto baví na tých príbehoch, ktoré my tu zažívame a neraz sa trápime aj kvôli, povedzme, banálnostiam, že tú energiu by sme mohli minúť na niečo iné. Takže tou inšpiráciou sú naozaj pre mňa určité takéto také vnemy a také pocity. Ja nepatrím medzi výtvarníkov a z oblúd tak hovorím, že malujem svoje pocity. Nie, ja sa hrám s pocitmi ako takými celkovo, lebo tie pocity sú proste vibráciami. A záleží od človeka, že s akými pocitmi teda sa bude prezentovať. A osobne ja si myslím, a už som to naznačil, že ten ľudský život je veľmi krátky. Keď si to tak prenesieme, je to naozaj ako keď zoberieme zápalky, sierky, škrknem, teraz ona sa rozhorí a za chvíľočku zhasne a je koniec. V podstate takto isto trvá aj ten náš život. A vytvoriť niečo krásne, niečo hodnotné, čo počas toho, ako bude horieť tá zápalka, kým zhasne, aby mi robilo niečo radosť. A keď sa budem tou krásou obklopovať, tak ona ma musí takým spôsobom naplniť a ja budem mať potrebu ju odovzdať niekde ďalej. Bohužiaľ, dnes v umení veľakrát sa stretávame s tým, že mladá nastupujúca generácia je naopak ešte utvrdená, hej, či už umeleckou scénou, kurátormi, aj svojimi pedagógmi, že to, čo tvoria, proste samé depresie, depky, utápajú sa v kadečom a ešte za to sú ohodnotení, dostanú ceny
osobne si myslím, že to nie je správne. Čiže pre mňa je inšpiráciou hudba, farba, svetlo, zvuky, vône, ženy, staré sochy, staré obrazy, proste niečo, čo má takú hodnotu, vypovednú hodnotu a dá sa na to vlastne niečo budovať. A keď som spomenul treba tie ženy, tak v podstate žena ako určitý životadárny symbol, lebo naozaj tej žene bolo dané niečo, čo my nemáme a nikdy mať nebudeme. Hej? A ak to taký chirurg len prehodí, tak stále ono v tej podstate muž je mužom, žena je ženou, či chceme alebo nechceme. To, ako sa cítime, to je druhá vec. Ale žena má v sebe toľko energie, toľko síly a odpradávna proste tí muži sa venovali tým ženám, skláňali sa im k nohám, prenášali kvôli nim hory, kvôli ženám sa bojovalo, stavalo, tvorilo. Hej? Takže tá žena ako ten objekt takej tej prírodzenej zmyselnosti si myslím, že si zaslúži svoju pozornosť a mala by sa vyzdvihnúť ako keby na ten piedestal. Ja napríklad bežne, keď mám výstavy s veľkou obľubou, si vždy nachystám, naposledy teraz bola výstava, či to bolo minulý rok v SPP, v galerii SPP, alebo tento rok v prvej súkromnej galerii, ktorá vznikla na Slovensku po rozpade Československa v galerii Artschurger v Tvrdošíne, tak vždy ženy dostávajú odo mňa rúžu. A keďže tvoríme vo farbách, a je to o farbách, tak pokiaľ mám možnosť, snažím sa, aby tie rúže boli farebné a nech si každá žena vyberie tú svoju farbu. A je to proste také milé, také vzdanie, takej pocty, taký hold proste tej energii, tomu životu. A tu napríklad teraz vidím, hej, sa tu listujú tieto moje dámy, je to taká séria 12 portrétov, v podstate najznámejších portrétov veľkých barokových a renesančných majstrov. Sú to príbehy neraz veľkej lásky, vášne, možno takej zrady. Proste o tom je život. Hej. To je to, čo robí život životom, je to korenie života a pre mňa je to také prirodzené. Hej. Mať napríklad v tejto tvorbe, mojej tvorbe práve ženy. A posledná taká tá nosná časť tej mojej tvorby sú práve tie sochy. Neraz sa to objavilo aj teraz na tých obrázkoch a ono vždy všetko je takým spôsobom prepojené. Ono to prišlo tiež tak ako keby náhodou, a keď náhody neexistujú, je to taký vývoj, ale bola tu napríklad pred chvíľočkou Mária, čo je Pieta, ako socha od Michelangela, ktorá je teda vo Vatikáne a presne tam som dostal ten nápad, že wow, že čo takto malovať sochy a dať im ako keby nový výraz. Lebo aj tieto portréty, niekto mi povie, no dobre, to sú kopie. To nie sú kopie. Pre mňa kopia ako technológia je technologická kopia, kde sa dodržiavajú presné postupy, materiály, kde naozaj len odborníci by zistili, že aha, tak toto nie je obraz, ktorý je starý 500 rokov, ale je to namalované teraz síce na staré plátno. Áno, a fascinujú ma tieto príbehy, napríklad príbeh švajčiarskeho maliara, možno to poznáte, teraz neviem presne, Bertranči, tak sa ako volá, tak to bol maliar, ktorý nebol uznaný ako maliar, tak proste falšoval obrazy, urobil na tom obrovský biznis, do dnešného dňa sú v mnohých galériách jeho diela a galeristi radšej ani nechcú priznať, že ktoré to sú. Hej. Natoľko bol dobrý, bol z rodiny ako maliarov. A práve takéto príbehy, mňa to ako fascinuje, príbehy maliarov, umelcov a mám veľmi veľa kníh, veľmi veľa filmov, študujem si to, pozerám to a keď aj tvorím, tak v podstate mám taký pocit, ako keby som bol naladený na takúto nôtu a vyslovene preciťujem tie príbehy aj tých starých majstrov. Dane, já ti dám hned slovo, Marko taky. Já bych tady, jenom bych se u něčeho zastavil. My jsme se tam vlastně zastavili u tom, že jsi tam byl na tom Open Art Festu v tom rohu. A tam potom si zmínil, že všechno má být tak, že všechno se stalo tak, jak mělo. A já bych tady chtěl i kluku vysvětlit, my jsme to měli tak udělaný, že ty si tam, oni byli vlastně domluvení s kolegou Martinem Kubalou, že budou naproti sobě v jedné uličce.
A já jsem to samozřejmě, jako vždycky se mi tam něco stane na tom festivalu, tak jsem to samozřejmě celý zase skopal a jednoho z nich jsem dal do rohu a ještě ten prostor byl menší a díky Danovi jsme to tam samozřejmě dali nějak dohromady. Ale v tu chvíli vlastně ty jsi tam jeden den tam křtil tady tu knihu. Áno. Víš, že by si to v té uličce vůbec nikdy nedalo uskutečnit? Presne tak. Preto vravím, všetko je tak, ako má byť a nakoniec ja som ti za to úplne vďačný, lebo ja maximálne chápem to, čo ty si urobil v rámci toho Open Art Festu. Tí ľudia veľakrát, nielen teda my ako maliari, hej, aj keď si koľkokrát myslíme, že sme ten pupok sveta, lebo však aj v galérii, no keď galéria nebude mať obrazy, tak ako môže zatvoriť, hej, svoje brány, ale urobiť niečo takéto veľké, kolosálne, kde sa stretlo 220 výtvarníkov, ak sa nemýlim. Teraz celé to promo, katalóg, jedno s druhým. Keď som dostal od teba do mailu ako ten plánek a teraz som si vravel, preboha, toto dávať dokopy, kto, kde, koľko miesta. Teraz ešte ja som ti písal, že vlastne chcem si prikúpiť ešte 1 meter, lebo ja už som vedel, že koľko obrazov zo sebou beriem, ja som si to doma kreslil. Ja som tomto naozaj taký perfekcionalista, že snažím sa tie veci ako dotiahnuť, ako keby, a aj tak som mnohé veci ešte zanedbal, takže mám opäť aspoň skvelú skúsenosť. Maximálne a vrele môžem doporučiť všetkým vystavujúcim, ktorí tam v budúcom roku pôjdu, nevešajte to na ten nylon. To je masaker. Ako keď som videl, ako tam niektorí majú tie reťazky, tie řetisky a mali to povešané za pár minút. Ja som sa tam s tým mordoval až do posledného svetla, kým ma stade nevyhnali. Hej, vraj si, tak toto je paráda. Lebo naozaj som nevedel, netušil som. Ale ten priestor, snažil som sa naozaj ako nechať pekný, čistý. Prvé, čo bolo, vrajím si, fajn, je to v rohu, ten stôl dám nabok, nechám to otvorené a presne ten môj koncept vyšiel. Hej, vyšiel úplne dokonale a tým, že som mal dokonca ešte tú krajnú stranu a tie panely sa posunuli o tie 3 metre, tak som si uvedomil, lebo som, možno to má spojitosť a práve aj s tou architektúrou. Hej, že viem si to ako predstaviť, tak prvá myšlienka, keď vojde človek do toho priestoru a pozrie sa doľava, tak mu udrie do oka tá moja poéma, ktorá naozaj bola ako dominantná a z začiatku ja tak ako v skromnosti som to tam proste vešal, mal som to ešte otočené, radšej som tie obrazy ani nikomu neukazoval a keď som zavesil poému, zrazu nejaká slečná maliarka, to som len tak periférne videl, zrazu pribehla ku mne. Vy ste tady? A ja pozerám, no áno, som tu. Ja vás znám z Facebooku. A to človeka tak poteší, hej, že povedal som si, tak fajn, je to milé. A vlastne aj kvôli tomu Open Art Festu vrajím si, chcem odprezentovať samozrejme svoju tvorbu, je to úžasná príležitosť a Praha poskytuje naozaj, je to krásne veľké mesto, magické mesto, mesto Gustava Meirinka, ten, kto vie, o čom rozprávam. Takže ja som sa na to naozaj veľmi tešil a považoval som to za také niečo až symbolické, mať príležitosť tam odprezentovať knihu, v ktorej budú básne a obrazy. Tie básne napísala jedna fantastická česká poetka Marcelka Štepánková. Je to krásny príbeh a ja príbehy milujem. Ona ma objavila, tak ako mnohých iných výtvarníkov, teda cez internet a s obľubou píše básne. Ona zbadá obraz, tak ako ja napríklad zbadám niečo a už to vidím ako obraz, tak ona zbadá obraz a už je jej diktovaná báseň. Je to naozaj ako, je to neskutočné, akým spôsobom ona pracuje so slovom, s perom, akú hĺbku dokáže dať tomu textu. Neraz som mal až husiu kožu, hej, na rukách a slzy sa mi tisli, keď som proste čítal túto jej tvorbu. A ja som ju v podstate ako keby tak odprezentoval, keď som mal práve tú výstavu v tom Tvrdošíne. Vrajím si, to je skvelý nápad dať pod tie obrazy jej básne. A v tej češtine má to
taký krásny zvuk, toto prekladať, to by bol hriech. To je to isté, ako keď niekto preloží Křemílka a Bochomurka do slovenčiny, tak to je pre mňa čistá katastrofa. Hej. Proste klasické pohádky a poézia by mali zostať tak, ako sú. A vtedy mi Marcelka volala, že či by teda mohla prísť ako na vernisáž. Vrajím, samozrejme, Marcelko, nech sa páči, ja vám budem veľmi vďačný. Dojdite. Tak ona prišla a ešte ma tak upozornila. Prišlo taká skromná dáma, hej, že prosím vás, ale nikomu to nehovorte, že som tu. Pravím, Marcelko, v žiadnom prípade, vy ste pre mňa hviezda večera a chcem, aby ľudia vás poznali, lebo proste my ako umelci potrebujeme ísť s tou svojou kožou na trh a naozaj tie básne tam mali obrovský úspech. Obrovský. Ona sa stala doslova stredobodom pozornosti. Ľudia za ňou chodili, pýtali sa jej. Ona zažila jeden krásny večer a ja s ňou a potom prišla vlastne tá myšlienka, že čo takto spraviť knižku. A keďže boli letné prázdniny, ja som bol rozcestovaný, medzi tým ešte som mal ďalšiu výstavu ako v Taliansku, plus rodina, dovolenka, hej. Čiže bolo toho veľa a zrazu sa blížil termín na Open Art Fest. Ešte predtým som mal výstavu v Bratislave ako v Inchebe na Sacro Expo, čo bola tiež veľmi zaujímavá ako akcia a prvá výstava tohto druhu v rámci tohto festivalu. No a ten termín sa blížil a zrazu Marcelka došla s tým, že už niečo akože skúsila a nahodila v podstate túto úvodnú stránku, kde sú tie ruky a my sme sa aj fotili práve na tej výstave a tá fotografia je v tej knihe, kde my máme spolu ruky pri tomto obraze, ktorý sa volá dotyky. A dotyky to je niečo, čo je proste fenoménom, si myslím, lebo ruky sú niečím úžasným. Hej. Rukami dokážeme ublížiť, ale rukami dokážeme predovšetkým tvoriť, pohľadiť. Hej. A tie ruky, ona tým, že je poetka a veľká poetka, ona to naozaj poňala, že tento obraz dala na úvodnú stránku. Ja keď som zbadal tú obálku, vrajím si, wow, ideme do toho. V momente som sadol za počítač, v podstate urobil som naozaj celý vizuál, komplet celej knihy, bolo to vodne v noci, od rána do večera, vypustil som všetku robotu, lebo vedel som, že teda Open Art Fest sa blíži a jedna vec je knihu urobiť a druhá knihu vytlačiť. Takže naozaj bolo to pod aj veľkým stresom, tlakom. Teraz prichádzali tam rôzne nápady. Napríklad priateľ, ktorý práve má túto tlačiareň, neviem, či môžem povedať, či to je alebo nie je reklama, hej, tak nevadí. Takže tlačiareň priateľa Romana Neumara, aj sa tak volá tá tlačiareň Neumar SK. Naozaj tento chlap je to pre mňa perfektný človek a bojovník, ktorý nikdy ma takým spôsobom neodmietol, pomohol mi, poradil mi a on mi napríklad tým, že s tým pracuje, a to je to, učme sa od tých, ktorí vedia, hej? Že netreba byť úplne s tým egom, že ja viem všetko, neviem všetko, ja takisto neviem všetko a učím sa, stále sa učím, tak mi napríklad poradil, že správme tie ruky v tom laku. A tým, že ten obraz je naozaj taký ako v ohni a je to socha od veľkého majstra francúzskeho sochára Rodena, čiže dostalo to zrazu ten oheň, ten lesk. Hej? A toto sú tie veci a tie prvky, ako keď hodinár hladí tie hodinky, tie malé kolieska a keď to je všetko vyladené, tak to bude proste perfektne fungovať. A takto vznikla vlastne táto kniha, kde je 34 teda mojich obrazov, 35 básní, a ja si myslím, že to bol jeden krásny počin odprezentovať to práve v rámci Open Art Festivalu. Malo to veľký úspech a verím tomu, že tá kniha si ešte nájde svojich milovníkov a fanúšikov. Je to úžasný pocit, keď napríklad ja knihu odošlem novému majiteľovi a mne príde krásny popis, hej, ako sa ten človek teší, ako u toho plakal, alebo mi pošle fotografiu s tou knihou, alebo mi napíše, že už chce ďalšiu, lebo ju chce dať ako darček niekomu. Čiže je to úžasné a je to v podstate aj taký návod možno aj pre iných výtvarníkov, že nebojme sa toho, odprezentujme sa, sú toto možno, to nie je o tom, že na tom to my zarobíme. Niekedy na tom to človek viacej prerobí a zase je to také smutné možno, keď niekto to berie ako určitú
samozrejmosť, ale keď si zoberiete, že treba kniha má taký náklad, teraz vy vytlačíte, poviem príklad, 300 kníh, tak tých 300 kníh mám naozaj toľko známych, že nie je absolútne problém ich rozdať. Ale mala by tam byť určitým spôsobom taká spätná väzba, že keď niekto si od vás tú knihu kúpi, a nie sú to žiadne milióny, hej, tak v podstate vám dá aj takú najavo tú svoju priazeň a vy viete, že fajn, teraz takým spôsobom ide tento peniazy, zase to môžete do toho umenia investovať, lebo aj my ako výtvarníci, či sú to výstavy, cestovanie a tak ďalej, ono všetko je to v podstate, to nie sú len zisky, že teraz on predal obraz a už niekto ráta a on predal neviem obrazov. Veľakrát to je tak, že pozeráme do tej peňaženky, že či mám na ten rohlík alebo nemám, takže sú to také sinusoidy a bojujú s tým mnohí výtvarníci. Ale urobiť aj takýto počin, či už vytlačiť si kalendár, také letáčiky, také prospekty, môžete to venovať, treba za ako darček, naozaj povedzme svojim blízkym, alebo proste príde taká možnosť a máte možnosť, príležitosť to niekde takým spôsobom distribuovať, lebo my sa potrebujeme ako výtvarníci naozaj dostať aj inými spôsobmi, nielen teda povedzme cez výstavy medzi tých ľudí. Lebo my dnes žijeme tak strašne rýchly život, že koľkokrát nám ako keby nezostáva čas na to umenie, na to precítenie tej krásy. A pritom je tu také množstvo skvelých výtvarníkov, ktorí by sa radi vás odprezentovali, ukázali svoju tvorbu a sú doma zatvorení v tej svojej ulite, že áno, tak keby som si ja povedal, že no tak ja nejdem na taký open art fest, lebo však boli tam starí harcovníci, hej, napríklad pán Milan Berky, hej, však to je pre mňa tiež fenomén, čo si budeme hovoriť, áno, a ja proste obdivujem týchto ľudí, nebojme sa toho, odprezentujme svoju tvorbu, vytvorme treba nejakú knihu, ak to nebude v veľkom náklade a nebude to v knihkupectvách, tak môžeme to proste ponúkať medzi svojich ľudí. Uvidí to niekto pri kávičke a tak ďalej. Takže pravím, tejto knihe ja sa naozaj veľmi, veľmi teším, lebo je tam strašne veľa krásy, poézie. A dá se ještě někde koupit teďka teda? Tak dá sa alebo cez Marcelku, hej, na Facebooku, alebo teda cezo mňa. Je to vyslovene, nazvime to taká tá nízkonákladová záležitosť, čiže nie je to niekde v takom knihkupectve, aj keď by som bol možno rád, je to už len záležitosť toho, ako človek dokáže osloviť takého vydavateľa, alebo niekedy naopak. Je tu napríklad jeden veľmi smutný prípad, máme tu jeden fenomén a ja obdivujem, vravím týchto výtvarníkov, ktorí zasvetia tej svojej tvorbe kus svojho života. Je tu jeden fantastický maliar, Stano Lajda, ktorý napísal knihu Posledná večera a teraz sa mu konečne podarilo alebo uštedrilo veľké cti, že mohol vystaviť svoju poslednú večeru priamo v Ríme. Venoval tomuto projektu naozaj, to môžeme povedať, že desiatky rokov. Napísal knihu, ktorá vyšla v tak malom náklade a je tam dokonca embargo na to, aby tú knihu mohol vydávať ďalej. Ja to nepochopím, prečo my tu nemôžeme podporiť to umenie, keď je žiadané. Ja zhodou okolností tú knihu tu mám a ja vám ju ukážem. Hej. Je problém ju zohnať. Pozrite, aká je hrubá kniha. To je jeho celoživotné dielo. On zreprodukoval, on urobil ako keby analýzu, alebo zreprodukoval teda Poslednú večeru, študoval rôzne pramene, zažral sa vyslovene do toho, vytvoril Poslednú večeru, potom ju urobil ako reprodukovanú, že vo veľkosti 1:1. Je to naozaj veľmi zaujímavý ako výtvarný počin. Mnohé veci, ktoré on tam použil, ktoré u toho Leonarda už nie sú vidieť, tak na základe starých záznamov, kníh, dobových vecí, on to proste našiel, poskladal a urobil jedno fantastické dielo. A vidíte, je tu takáto kniha a vyšla v takom smiešnom náklade asi 1500 kusov. Ako, je to pre mňa nepochopiteľné, že prečo my ako umelci vyslovene niekedy tak ťaháme za ten kratší koniec. Keď si zoberieme, a
ja to používam teraz aj keď sa venujem takým svojim ľuďom, keď sú ako kurzy takého kreslenia, alebo učím deti na zúške ako maľbu. Ja som predovšetkým maliar, čiže nie som ako taký kreatívec, čiže učím skôr práve tej maľbe. Tak tvoríme, teraz ospravedlňujem sa, ušla mi trošku ako myšlienka, ale možno sa mi podarí napojiť, keby som neodbehol, že učím, ale no, stratil som sa. Priznávam sa, stratil som sa. Takže otázka mi pomôže. Tak teďka je na řadě Dan teda. Jsem zvědavý, jak z toho Dan vybrůstí teďka. Já jsem se tak zaposlouchal, že jsem zapomněl úplně, že můžu mluvit. Ty už jsi to nastínil a mě zajímá ten materiál, jaký používáš. Ty jsi zkoušel teda olej, teď maluješ primárně jako akrylem, povíš nám jeho výhody, nebo proč to vyhovuje tobě v této staré tvorbě, kde se vlastně používá vždycky olej? Áno, olej, médium, základné médium olejom malby, už z toho slova to vychádza, je olej. Olej má nepochybne svoje kvality. Keď prišli maliari s nápadom malovať s olejom, keď miešali pigment s olejom, zistili, že tie farby sú krémovejšie. Lebo predtým majstri používali vyslovene, to bola maľba temperov. Tempery ako pigment sa riedili, miešali vajíčkom, žltkom a ono vo svojej podstate je olejové, je mastné. A neviem presne, kde je ten zárodok, samozrejme sú rôzne teórie na to, hej, holandská škola a tak ďalej. Niekedy tu funguje také kolektívne vedomie, že to, čo vznikne na jednej strane planéty, vznikne v tom istom čase aj na opačnej strane. Hej. Ale keď sa tu začal rozvíjať ako spôsob maľby olejom a uchvátilo to, a pritom, keď si zoberieme, že to nebol internet, hej, a tí majstri, dajme tomu, tí talianskí mladí, hej, ktorí nastupovali a preberali žezlo po tých svojich starých majstroch, ako bol Tizian a podobný, a teraz už teda Tizian maloval olejom, ale keď oni prichádzali s touto olejom malbou, tak ich majstri vyslovene to zavrhovali. Lebo bolo to pre nich niečo nové, oni išli v tej určitej tradícii, ale vždy to mladé je plné energie, je také progresívne a chce pretlačiť nové myšlienky. A pre tých starých majstrov tá olejomalba bola príliš hladká, uhladená, hej. Bolo to niečo, s čím oni vnútorne teda bojovali, lebo však nepovedia mladým maliarom, že wow, vy ste perfektní, áno. Ale ono ich to nakoniec prevalcovalo a s tým olejom sa zrazu dali malovať také veci, ktoré dovtedy tí maliari nedokázali vytvoriť. A keď sa k tomu aj priblížili, tak naozaj to už boli maliari, ktorí boli neskutočne zruční, že to dokázali. A olej, on neschne, on tuhne. Takže tam je tá výhoda, že pri olejomalbe my môžeme dlho pracovať a vchádzať do mokrého procesu. A ja som maliar, ktorému fascinujú lazúrne techniky. Lazúra ako farba, priesvitná, farebná taká hmota, keď sa nanáša jedna farba na druhú, tak pokiaľ budú mokré, tak môžem tú spodnú farbu rozmiešať a rozriediť. Preto tí starí majstri, keď nabehli na lazúrnu maľbu, tie podklady museli mať kvalitne preschnuté. A ono to trvalo. Ale zase máme médiá, hej, dnes kobaltový sikatív a podobné, ktoré urýchľujú práve toto tuhnutie, len na druhej strane môže sa stať, že dojde k takému ako keby rozpadu, krakeláži, čo zase niekto iný môže využívať ako to pozitívum tej maľby, keď chce do toho vložiť akú patinu. Dnes z obľúbou sa používajú rôzne pasty, ktoré proste už vytvárajú, hej, tie praskliny a dáva to takú patinu ako keby niečo starého. A ja som najprv práve maloval týmto spôsobom, že bolo to takéto a la prima, do mokrého a obraz na jedno sedenie. Hej. Maximálne, že druhý deň ešte som trebárs do toho niečo urobil. Potom, keď už po škole sa mi otvorili úplne nové obzory, keď my sme vlastne robili analýzu barokovej maľby a bol to výrez jedného známeho obrazu od talianskeho barokového majstra Caravaggia, Bacchus, také plece, hej, a my sme proste vrstvili, nanášali a varil sa poctivý šeps, dnes si kúpite plátno
a zopakujem to pre výtvarníkov, pokiaľ je to hobby záležitosť, absolútne nie je problém. Ak už ideme do tých profesionálnych vecí, tak si myslím, že tam by sme si mali dať trošku pozor, lebo práve aj takéto materiály, to sú nieraz veľmi nekvalitné šepsy, nekvalitné plátno, nekvalitné rámy, na ktorých to je napnuté, krúti sa to a tak ďalej, to rozbalíte, áno, to smrdí. Keď je klasický taký poctivý šeps, dnes už sú síce aj také tie univerzálne šepsy, tak to vám krásne rozvonia, prevonia vám to celý ateliér, plátno má krásnu štruktúru, je pekne napnuté na pevných rámoch, tiež sa môžu skrútiť, drevo je živé, je to ako prirodzené, však dnes máte taký nábytok a môže sa vám počase skrútiť, preto sa robia lepené tie nábytky. Ale tá olejomalba naozaj prinášala niečo revolučné a z tých jednoduchších foriem už potom tí majstri, keď prišla éra napríklad práve toho Caravaggia alebo Rubensa a malovali sa obrovské veľkoplošné plátna, tak on aj napriek tomu s tým olejom dokázal za pomerne krátky čas namalovať, konkrétne teraz myslím na majstra Rubensa, obrovské množstvo obrazov. Za 15 rokov ich namaloval okolo 1500 a niektoré sú také plátna, že to by sme proste do domu nedali. Ten, kto mal možnosť to vidieť, tak ako pochopí. Ale samozrejme to už bola aj taká tá remeselná dielenská tvorba, kde na tom obraze pracoval tým ľudí, že oni už pochopili úplne iné princípy. A v dnešnej dobe, keď naozaj je všetko také rýchle, malovať touto technikou je veľmi zdĺhavé formou týchto lazúr a podmalieb. A ja som mal príležitosť vďaka jednému úžasnému umelcovi, priateľovi Peťovi Stankovičovi, ak sleduje, tak ho srdečne pozdravujem. Navštívil som jeho ateliér, to bolo naše prvé stretnutie a hneď ma zaujala jeho tvorba. On je úžasný ako ilustrátor, má malby, ktoré sú plné proste také pohody a radosti, sú naozaj veľmi svojské, niekedy na mňa pôsobia až takto surrealisticky a práve ten surrealizmus mne je veľmi blízky. A keď som bol v tom ateliéri, tak ovoniavam a necítil som tam nič, žiaden olej, žiaden terpentín, pravím, čím to je malované, že to je akryl. A zostal som úplne ako prekvapený, že wow, toto je akryl. A on bol práve ten človek, ktorý mi v podstate otvoril dvere do tohto sveta, do úplne neznámeho sveta a uvedomil som si, že je to skvelá technika, ktorou ja vlastne dokážem namalovať, alebo chcel by som namalovať to, čo som mal v pláne malovať práve tým olejom, len tam bola tá veľká časová pauza, lebo som sa venoval teda hlavne tomu tetovaniu a stále som sníval, že chcem malovať. A Peťo, on ma vyslovene nakopol. Doslova a do písmena. A bol to pre mňa jeden úžasný proste štart, začal som experimentovať a samozrejme prvá taká malba, tak s takým tým nadšením som ukazoval, že Peťo, pozri, no tak ten ma hneď zotrel, zakopal pod zem a len si, wow, toto je pre mňa ten impuls, lebo tam som si uvedomil, aha, zase, učme sa od tých, ktorí vedia, hej, čiže tie jeho rady boli pre mňa, mali cenu zlata. A už to bolo o tom, že postupne, ako som teda maloval, oboznamoval som sa s tým akrylom a zdalo sa mi to byť ako ideálne médium, lebo keď chcem niečo urýchliť, zoberete fén, vyfenujete, hej, a môžete malovať ďalej. Chcete robiť pastu, dá sa pasta. Chcete robiť lazúry, proste tá farba je natoľko riedená a využívate len médium, čiže je to taký pomerne čistý proces. A tie farby dnes sú, máte samozrejme aj hobby, máte kvalitnejšie, profesionálne, môžete mať jednu tubu, ktorá vás bude stať 5 eur, ale taká istá od inej firmy vás môže stať 50. Hej. Čiže tam záleží od toho, aká kvalita je tých pigmentov, ale väčšinou už akryl je pomerne je veľmi svetlostály. Ono aj ten olej, on tiež má svoju určitú, povedzme, životnosť. Však dnes reštaurátori bežne reštaurujú staré plátna, lebo pokiaľ ten majster nedodržal určité technologické postupy, možno urobil menej kvalitný šeps, olej prestupí do toho plátna, plátno po 500 rokoch je doslova rozožrané, rozpadne sa. My to za svojho života samozrejme nezažijeme, hej. Alebo keď teraz nedávno sa reštaurovala Vermeerová dievčina s perovou náušnicou, tak stiahli vrchnú damaru, hej,
ľudia dovtedy ten obraz poznali úplne inakšie, ako poznáme my dnes. Takže vďaka tomu my dnes vieme, ako ten obraz vyzeral vtedy. Zase my dnes objavujeme, alebo teda obdivujeme obrazy v galériách. Sú napríklad ponuré, temné, tmavé. My si myslíme, v akej tmavej, temnej dobe oni žili, ale to je preto, že tam stmavol ten olej. Hej? Že ten obraz pôvodne mohol vyzerať úplne inakšie. Pri akryle toto v podstate nehrozí. Sú to už vysoko kvalitné také polymerované živice. Je tam vývoj, ja neviem, takých 70-80 rokov a stále to ide takým spôsobom dopredu. Takže mňa ten akryl naozaj natoľko zaujal, že zo začiatku som vedel, že je nezmyselné hneď sa pustiť do takých vážnych tém, keď tú techniku nepoznám. A ja som v tomto práve ten perfekcionalista, že človek stále má tú túžbu, hej, ako stúpať, rásť, učiť sa, zdokonalovať. Tak som najprv maloval vyslovene také tie abstraktné témy a pomenoval som si ich ako ambient art, lebo keďže tou mojou múzou je trebárs aj tá hudba, tak keď tvorím niečo, povedzme, abstraktnejšie, tak si púšťam také živšie, rýchlejšie, dynamickejšie veci. Keď malujem túto klasiku, tak sa vnáram do takého trošku iného sveta. A ten ambient je práve tou hudbou, takoutou zasnenou, hej, tou pokojnou, a ambient ako z latinského výrazu znamená to priestor. Je to taká hĺbka. A pri abstraktnej tvorbe ja skôr oddychujem a utekám teraz, keď tvorím taký abstrakt, od tých náročnejších tém. Zo začiatku to bolo o tom, že tam som sa vlastne učil pracovať s tým materiálom. Lebo to, keď ešte ja dostanem ako tater, hej, kvalitný tetovací strojček takého Cheyena, áno, to ešte neznamená, že to zo mňa urobí majstra. Ale samozrejme môže to pomôcť, hej, že v tom raste a postupe. Ale zase máme tu trebárs, ja to vravím ako príklad, máme tu majstrov, taterov, ktorí používajú klasiku, staré strojčeky a urobia úplne fantastické veci, že proste človeku padne sánka. Takže aj v tomto prípade to je také, dáte 10 ľuďom ceruzku, poviete im nakreslite sluničko, každý ho nakreslí to istou tuškou, to istou ceruzkou, proste iným spôsobom. A ja s tým akrylom, najprv som teda experimentoval, skúšal, ale už som tam používal práve tie spôsoby tej podmalby, tých jednotlivých glazúr, až kým som raz jedného dňa prišiel s takým nápadom, rodinka bola odcestovaná a ja keď som doma sám, tak to sú také tie moje chvíle, že zoberiem si niečo z toho svojho filmového archívu a určite to mnohí poznáte. Je krásny seriál, ktorý ešte za bývalého Československa bol odvysielaný na ČTčku, Leonardo da Vinci, ja neviem, má to takých 5 dielov alebo koľko, podľa toho, ako to je zostrihané. Proste krásny výpravný film a ležal som tak na sedačke, na stene bol jeden z týchto mojich abstraktov, práve v tej veľkosti tých mojich dám, tých takých 60 na 90 cm a vravím si, že namalujem si Monu Lízu, hej. A naozaj je to také, že takéto, idem si namalovať Monu Lízu, maluje to v podstate každý druhý, ale prečo nie? Je to skvelá škola. Najlepšie sa naučíme práve na tých starých majstroch, lebo oni to mali vymakané. A keď malujeme treba aj podľa tých starých vzorov, tých portrétov, práve tam nájdeme tie vzorce v tom. Ono je to neskutočné, že ako nám tie obrazy dokážu veľa prezradiť. No a namaloval som tam tú Monu Lízu, ktorá v podstate nebola ani Monou Lízou. Viac sa to podobalo, mnohí vraveli, že na mňa. Aj Leonardo, keď maloval Monu Lízu, že vraj to bol on. Ale keď som to domaloval a pozeral som sa na to, tak si vravím, Milan, teraz sa niečo stalo. A naozaj to bol ten prvotný impuls, že wow, idem teraz namalovať sériu týchto 12, no v začiatku to boli len 4 portréty. Potom, to bolo v 2019, dostal som od mojej manželky ako krásny darček, leteli sme ako rodinka do Amsterdamu, do Rembrandtovho domu, boli sme tam pred 20 rokmi, ale žiaľ bolo to vtedy zatvorené, lebo sa to reštaurovalo, prerábali to celé. No a odleteli sme tam a tam zrazu mi prešiel taký vlak hlavou, lebo bolo to takéto koronové nešťastné obdobie a vrajím si fajn. Bol som v Rembrandtovom dome, videl som jeho diela, vrajím si, dobre Milan, máš 50 rokov, Rembrandt zomrel ako 63-ročný, posledných 10 rokov
Živoril, trpel, bol sám, zomrel proste ako úplný chudák, aj napriek tomu, že bol Bohom na zemi, že v dnešnej dobe s tými pomyselnými 10 rokmi musím niečo urobiť, hej? Lebo vtedy ten Rembrandt nemal internet a neviem čo, nemal tieto kanály a možnosti, proste upadol do zabudnutia. Ale my dnes, keď niekto rozbieha taký biznis, môže začať ako 50, 60, 70 ročný, lebo sú úplne iné možnosti a treba ich využiť. Veľakrát mi ľudia hovoria, no dobre, počítač, a to vravím, to vôbec nie je hanba využívať počítač, keby ho mal Rembrandt s Rubensom, tiež by ho používali. Oni používali iné prostriedky, na ktoré už ani my nemáme kľúč, akým spôsobom ich využiť. Takže tam som si povedal, že fajn, treba ešte niečo urobiť, kým sa dá, kým som tu. A keď som bol potom v Regmuzeu a videl som tam od Vermeera jeho známu mliekárku, hovorím si, dobre, chalanisko zomrel, keď mal 43, ja som tu o 7 rokov dlhšie. Čo som urobil s tými rokmi? Takže to bol taký ten impuls, že nič, treba proste makať. A keďže už som sa pohrával s tou myšlienkou, že to tetovanie, že chcem proste ubrať, už do veľkých vecí som sa nechcel púšťať, keď tak naozaj tie drobnosti pre radosť, že poskytnúť to tým ľuďom, ktorým to v podstate inde ani veľakrát nechceli vytetovať, tak naozaj tie váhy sa ako keby preklopili, lebo to, čím my živíme svoju mysel, ten svoj čas, tak ono sa nám otvoria nové možnosti, nové brány a ono to začína prichádzať. A naozaj prišli také možnosti, o ktorých dnes sa predtým ani nesnívalo. A ten akryl vlastne vďaka tým 12 dámam, ja som dotiahol pre seba, samozrejme, určite sú niekde inde iní majstri, ktorí to majú ešte vymakanejšie a vypracovanejšie, o čom nepochybujem a veľmi rád sa s nimi zoznámim a keď bude možnosť, tak sa niečo naučím. Ale napríklad 12. v poradí z tých mojich dám bola práve Mona Lisa, ktorou som začal ako tou nultou. Ale táto už naozaj bola, že Monou Lízou. A raz prišiel jeden priateľ, že Milan, že chcem ju vidieť, lebo videl originál v Louvre. A prišiel do ateliéru a normálne nadskočil, že ty máš doma Mona Lízu, hej? No tak ako poteší vás to samozrejme. A ja som skôr z tých maliarov, že dobre, dnes máme takú tú slobodu a voľnosť, že malujeme krížom, krážom, čokoľvek a aj tá Mona Líza, vidíte ju napríklad, ja neviem, s cigárom, hej, alebo proste strapatu a s veľkými prsiami a proste toto pozovanie. Pozriem si to, ale nenadchýna ma to, hej. V tomto som naozaj, ja hovorím taký, že dinosaurus, lebo v podstate pre mňa je to ako keby to dielo odkazom toho starého majstra, obdivujú to milióny ľudí a teraz nemyslím konkrétne Mona Lízu, myslím to ako všeobecne, však od Mony máme tu milión lepších obrazov, hej, ale nepochybne Leonardo bol fenoménom, takže mám rád, keď proste k tým starým majstrom skôr prihliadame s takouto úctou. A nielen k tým starým majstrom, ale aj k tým novodobým. A my na nich veľakrát zabúdame. Sú tu proste fantastickí maliari a maliarky, ktorí dokážu úžasné veci, ale nedostáva sa im ako keby tej úcty a tomu priestoru a veľakrát ich práve prevalcujú také tie moderné, tendenčné, rýchle veci, ktoré sú príliš pre mňa lacné, prvoplánové, hej, ktoré možno sú vizuálne, farebne zaujímavé, ale chýba tam proste pre mňa osobne tá hĺbka, tá štruktúra, lebo ja keď pozerám na tie obrazy ako technológ, skôr pozerám na to, ako to je, než čo tam je. Já tady mám jednou k Spokpoli, Ivana Výchová. Ahoj všem, Milane, je nějaký obraz, který už nemáš a kdybys mohl vrátit čas, tak by zůstal u tebe? Zdravím ťa, Ivčo, a veľmi pekne ti ďakujem za tento dotaz. Tebe nemusím hovoriť, že ku každému dielu máme proste taký svoj osobný vzťah. V tetovaní vzniká osobný vzťah priamo s tým človekom, niečo vytvoríme, dávame to do kože, stávame sa jeho súčasťou. Z mnohých ľudí sa mi naozaj stali priatelia. A v umení, zase keď sedíš nad tým dielom, najprv musíš vymyslieť. Už na začiatku rozmýšľaš nad tým, že chceš s tým dielom niekoho zaujať, upútať. Kto by nemal rád, hej, proste pochvalu. A keď vytvoríš takéto dielo, tak máš potrebu samozrejme, že
keď ho predáš, prídu peniažky, môžeš vytvoriť zase niečo nové. Keby nebolo Medičiových, keby nebolo pápeža, tak Leonardo s Michelangelom neviem, čo by robili. Hej? Vďaka proste svojim mecenášom mohli vytvoriť také úžasné diela, nad ktorými my proste dnes zviadame s obdivom. A keď som nedávno videl Dávidovú sochu vo Florencii, tak ako až tam človek pochopí, že o čom to je. A ja keď malujem, tak naozaj mám niekedy taký pocit, že ako keby ma prestupoval ten duch starých majstrov. A ja sa veľmi ťažko lúčim s každým jedným obrazom, ktorý namalujem. A je to také zvláštne, že áno, malujem preto, aby som mohol predať, aby som bol proste takým spôsobom úspešný, aj keď na tomto poli, tým, že je nás strašne veľa a ten koláč, o ktorý sa trháme, je veľmi malý, tak ja koľkokrát ani obrazy neponúkam. Lebo tých obrazov je pomerne málo. U mňa to nie je tak, že teraz je ich mám tu sklad obrazov, hej, ale mám napríklad človeka, ktorý je tak vyslovene zamilovaný do mojej tvorby, že ja veľakrát ani nestihnem ten obraz odprezentovať a on už má napríklad o ňoho záujem. A vtedy si hovorím, kde sú tí ostatní ľudia, takí istí, ako je on, že nech mi ho proste nebo zošle ešte ďalšieho. Takže tie obrazy, ku každému mám takým spôsobom vzťah a mal som jeden úplne, že treba práve ten akrylový, o ktorom som si vravil, že ten v živote nepredám. Ale prišla chvíľa a bol som nútený. Čiže predal som ho, ale viem, že je u človeka, ktorý si ho proste váži, ktorému to dielo padlo takým spôsobom do oka, že našlo si to svojho majiteľa a o tom to je. Pre výtvarníka by nemalo mať zmysel, aby nám na to padal doma prach. Tie obrazy, keď je to kvalitné dielo, tak zaslúži si to peknú stenu a pekná stena si zaslúži zase pekný obraz. A keď je to videné, tak je tam pravdepodobnosť, že to môže niekoho zaujať a príde objednávka. Preto vravím, je to ako určitý návod, hej, že nebojme sa odprezentovať svoje diela, aj napriek tomu, že chcem prezentovať, chcem vystavovať, nepatrí medzi tých výtvarníkov, ktorí sú takí, že a tlačím a kúpte si a vytvárať taký mýtus, takej výnimočnosti, lebo to, čo tvorím ja, možno vám sa páči, aj tí návštevníci to ocenili a je to pre mňa proste neskutočný zážitok a je to doslova do písmena voda na mlyn a už teraz mám kopec nápadov a plánov a keď pôjdem na budúci rok na Artfest, ja chcem ten istý roh, ktorý som mal, Jirko, hej? Že to potrebujeme. Takže určite sú obrazy, ktoré by som si najradšej nechal, alebo tie, ktoré ešte mám. Mám napríklad tú Sappho, ak si ju pamätáte, na výstave, taká tá krásna žena opretá a bola tu odprezentovaná o ten stĺp a videl som ju naživo. Ako to bol neuveriteľný zážitok. Rodina tam so mnou sedela, boli tam asi pol hodinu a ja som proste stál a pozeral som na tú sochu. Neliezlo mi to do hlavy, ako proste ten majster sochár dokázal tie prsty, tú ruku, tú drapériu dať do toho kameňa, vložiť do toho ten život. Čakal som, kedy sa pohne oproti mne. Tento obraz napríklad ja mám naozaj veľmi rád. A keď sa na ňo pozriem, tie výrazové prvky, aj to, čo ako tvorím tým akrylom, dávam do toho takú tú patinu niečoho dávneho. Mňa fascinujú napríklad staré fresky, čo boli objavené povedzme v Pompejach, také rímske kúpele, tie ošarpané, ošupané steny a to sa snažím do toho takým spôsobom vkladať. Veľakrát sa ma ľudia pýtajú, ako to robíš. Vravím, no to je môj podpis. To sú tie výrazové prvky, ktorými sa chcem takým spôsobom odlišovať. Keď ti to prezradím, stratí to svoje kúzlo a my milujeme kúzla, hej? A ak sa priateľ urazí na to, že mu to neprezradíte, tak to nie je priateľ, hej? Lebo priateľ bude sa naďalej kochať a tešiť práve z toho tajomstva, ktoré tam je. Keď budem vedieť, ako Copperfield robil všetky kúzla, tak už ma to nebude zaujímať, hej? A do dnešného dňa mi to proste vrtá v hlave, ako on to mohol. Samozrejme je v tom taký grif, ale ja neviem aký. Takisto je to aj s tou malbou. A teraz napríklad som namaloval nedávno tie ruky,
ktoré ste, predpokladám, videli, tak opäť bolo to také, že chcem si napríklad nechať obraz, že mať niečo sám pre seba doma, hej, ale vždy príde niekto a povie, wow, toto chcem. A zase si vtedy poviete, fajn, je to dobré to, čo robím, lebo oslovuje to tých ľudí. Takže neviem si teraz predstaviť, že ktorý by som chcel napríklad naspäť, ale viem, ktorý určite nepredám. A ja vám môžem ukázať, keď chcete. No, chceme. Ja ho tu mám. Je to vlastne úplne prvý obraz, ktorý som namaloval, keď som začal teda malovať po tej kresbe. A bol to experiment práve olejom. Predtým, ten obraz je z 90. roku, som v živote nič štecom nenamaloval. To bol môj absolútne prvý experiment. Tak to je toto dielko. Dnes by som to namaloval naozaj úplne inakšie. Dnes už sa tomu skôr ako nad tým pousmejem, ale toto je niečo, čo by som naozaj ako nepredal. Je to proste moja srdcovka, lebo tu niekde to proste začalo. Jasně. Jinak ty ruce už jsem stáhnul a už je máme tady teda. Tak počkej, teďka tam něco Marko říkal. Marko, můžeš? Já jsem tě musel vypnout, protože tam u tebe to nějak hůčí. Už ne. Říkal jsem vůbec nic. No každopádně ještě teda tak já popojedu jenom tak v rychlosti, ještě už jsme přes, ale jenom teda, ty mám těch otázek mraky, ale samozřejmě už se k tomu nedostaneme, ale zajímalo by mě jenom, v čem vidíš přínos takovýchhle akcí, jako je Open Art Fest a podobných? Je to úžasná príležitosť nielen zviditeľniť sa, ale spoznať množstvo ľudí, zaujímavých ľudí, ktorí proste sú na jednej vlne. To, že každý tvoríme, môžete si nájsť svojho obľúbenca, môžete tam zbadať aj niekoho, kto vám napríklad, že nesedí, ale to je prirodzené, o tom je to umenie, o tom je tá rôznorodosť a každý si nájde proste to svoje. Lebo keby sme tvorili všetci rovnako, bola by to nuda. Hej? Takže v tomto je to skvelé, že máme tam príležitosť nielen sa teda odprezentovať, spoznať mnohých zaujímavých ľudí a naozaj mal som tú príležitosť a bolo to úžasné a zažil som asi 5-6 prípadov, že proste prišli ľudia, boli to výtvarničky a plakali tam pri mojich obrazoch a stískali ma tam a bol to proste krásny zážitok, ale čo je dôležité, aj keď je to pomerne krátky čas a viem si predstaviť, že by to trvalo ešte o deň dlhšie a o 2 hodiny viac, ale tá interakcia s divákom, s neznámym človekom, je to iné, keď sa bavíte s výtvarníkom na úrovni tej, povedzme, technickej, ako keď sa rozprávate s divákom, ktorý príde a naozaj pozerá na to dielo ako na taký, povedzme, dekoratívny doplnok do svojho obydlia. Takže tieto 3 veci by som považoval za také ako nosné. Odprezentovať sa, spoznať ľudí a mať takú tú spätnú väzbu toho širokého divackého spektra, toho veľkého publika, lebo naozaj tých ľudí tam bolo strašne veľa, či mladých, postarších, muži, ženy a verím, že každý z nich si tam našiel to svoje, toho či už obľúbenca, kvôli ktorému tam aj prišiel, alebo proste niečo objaviť. A v neposlednom rade je to aj príležitosť, lebo keď je to takáto veľká akcia, tak o tú akciu majú záujem aj galeristi. Takže prídu, pozerajú na tie diela, hľadajú, povedzme, niekoho, kto by, či už je trendový, že by sa predával, alebo hľadajú niekoho, kto je iný, že sa trebárs odlišuje práve, hej? Že tam je taká tá výnimočnosť toho. Takže Jirko, to, čo ty si urobil, ako pre mňa naozaj, toto je úplne úžasné. A keď som niekde videl také šramotenie, bolo na Facebooku, že no, že už akože končíš a tak, vrajím si, no len to nech neurobí, lebo neviem si predstaviť, ako budeš spať, keď ťa bude preklínať 200 maliarov, že si to neurobil.
Děkuju. Myslím si, že naozaj je to krásna akcia a v krásnom meste. Čiže ja rozhodne za mňa, no tak duplom teda ešte keď som získal 2 ocenenia a tento rok aj na tie ocenenia bol teda úžasný, lebo ak môžem ešte pripomenúť, že v podstate som získal krásne ocenenie v Taliansku a to Taliansko milujem, práve tú renesanciu, že so svojou tvorbou som tam získal prestížnu cenu ako cenu mesta Monte Cosaro, čo ma naozaj tiež vyslovene dojalo a vtedy som si povedal, že wow, zo 60 ľudí. No ale tu nám to narastlo rádovo niekoľko viac, takže naozaj sa ako teším a rozhodne budem pokračovať v tom svojom, lebo viete, všetci ste umelci, všetci naokolo najlepšie vedia, čo máte tvoriť, kedy to máte tvoriť, za koľko to máte tvoriť. Takže každý by vás chcel pretaviť na niečo iné, rob to takto, hraj takto, tetuj takto, maluj takto, ale tam už by sa stratila práve tá naša individualita. V tom musíme byť výnimoční práve v tom, čo robíme a je nepochybné, že neraz to naše obecenstvo a duplom v malbe to tak platí, sa ešte možno nenarodilo. Hej? Že ťaháme naozaj ako umelci za ten kratší koniec, takže treba len vydržať, dúfať, veriť, malovať a ak to nemá byť ako veľký biznis, lebo umenie vôbec nemusí byť o veľkom biznise, to ja vôbec ako netvrdím. Má to byť o tom naplňaní toho vlastného takého duševného sveta, tej možnosti sa niekde realizovať, niečo vytvoriť, čo tu po nás zostane, aj keď my už tu raz nebudeme, hej, že je to úžasná príležitosť. A keď si zoberiete na čokoľvek sa teraz pozriete, na všetko okolo vás, či je to šiltovka, okuliare, tie slúchatka, čo máme, všetko vytvoril človek. Páni a dámy, je to úžasné, keď proste tvoríme a tvoríme veci pre nás, pre krajší svet, preto, aby nám niečo slúžilo. Je to proste, je to fenomén, je to úžasné, že my ako ľudia máme tento krásny dar. Jasne. Marko, máš ještě nějaký dotaz? Jestli je nějaký rozdíl mezi vystavováním třeba v Čechách, Slovensku a Itálii, jestli máš nějaký postřeh třeba, zkušenost. Nie som zase až natoľko znalý týchto vecí, o tom by určite vedeli porozprávať iní umelci, ktorí teda vo veľkom vystavujú v zahraničí. Tie výstavy sú doslova do písmena také tie prestížne výstavy. Tam nemôže človek očakávať, že teraz ide, odprezentuje sa a už mu bude svet napríklad ležať pri nohách. Ja som napríklad prijal pozvanie vystavovať v Benátkach a pre mňa sú to zážitky. Hej? Buďme lovcami zážitkov. Čiže ísť do Benátok so svojou rodinou, vystaviť tam v krásnej starej budove, ktoré oni nazývajú napríklad, že škôla, hej, a to boli spolky, ktoré zlučovali ľudí, ktorí podporovali umenia. Teraz zrazu vy máte možnosť tam symbolicky niečo odprezentovať a prídu tam ľudia, rôzni návštevníci, zase je to úplne iná možnosť. Čím bude väčšia sieť, tým viacej tých rybiek môžeme nachytať. Hej. Je to naozaj len o tom, ak milujete cestovať, ak milujete zážitky, choďte. Ja napríklad som taký, že ak mám niekde vystavovať, ja chcem aj u toho byť. Chcem vidieť výraz toho človeka v tvári, ktorý sa na to pozerá, hej, ktorý mi prípadne k tomu niečo povie. Ja som takto vlastne spoznal aj práve na tých výstavách, aj v tom zahraničí opäť nových ľudí. Mám nových priateľov, hej, a sme spolu v kontakte, podporujeme sa navzájom. Ja napríklad absolútne nemám problém s takou, čo sa týka, že nevraživosť medzi umelcami. Ja tvrdím jedno, umenie má ľudí spájať a duplom aj tých umelcov. Keď sme silní, máme slabším pomôcť a keď je niekto lepší, učme sa od neho. Čiže toto je ten základný mechanizmus a princíp, že pre každého je dosť miesta pod slnkom. A keď to napríklad tie financie dovolia, tak treba proste cestovať, ísť. Keď sme boli teraz napríklad naposledy, že v Benátkach, pre mňa to nebolo len o tej výstave a o tom, že spoznal som opäť fantastických ľudí a ten pocit, to, čo vás naplňa, to je čosi úžasné. To nezažijete doma v sedačke. A teraz, keď viete, Benátky, mesto Tiziana, mesto Tintoretta, idete do tých miest, kde oni žili,
Vošiel som do Bottegy, Tintorettovej Bottegy, kde mi otvoril Talian, ktorý vyzeral ako Tintoretto, hej, a ľudia už mi písali, lebo keď dávam príspevky, ja to píšem ako formou príbehov. Tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, že to nie sú len fotografie, ale ja tam k tomu aj niečo popíšem a tí ľudia majú možnosť cestovať so mnou. Veľakrát sa mi stalo, že Milan, idem tam, že chcem to vidieť. Áno, jedna vec je vidieť to ako na monitore, mobile a druhá to zažiť, byť tam. Keď som stál pod Tizianovým domom a pozeral som sa do jeho okien, tak som čakal na to, kedy proste vystrčí hlavu a zavolá ma na kávu. Neviem teda, či už tedy kávu mali, ale nikto ma nevolal. Ale bol som tam, hej, bol som proste v tých uličkách, kde on chodil a odvíja sa vám príbeh v hlave. Vošiel som do chrámu, kde Tintoretto mal svoju hrobku. Tie hrobky sú tak úžasné. Tí sochári boli tak neskutočne namakaní a tú poctu, ktorú oni venovali týmto umelcom, to je vidieť na tých náhrobkoch, hej. Tak mal tam obrovitánske malby, niekoľko metrové, 9-metrové malby a keď som odchádzal, tak tej pani, ktorá tam bola ako takouto, no na tej nechcem to povedať vrátnica, to nie je vrátnica, ale venoval som jej letáčik, proste len tak. Ona to zbadala, tí Taliani, oni sú úplne iní. Ona vyskočila, ona ma tam vystiskala, že aký som majster. V momente mi venovala knihu a z okolností predtým som ju tam ako pozerala a vravím si, tak dobre, založil som ju späť a ona mi ju venovala a mám proste krásny darček a zážitok, že oni sú takí ako, naozaj tí Taliani srdeční, sú pyšní na to umenie. Sú hrdí na tie tradície a na to, čo proste z toho dnes vzniklo. My sme z toho Monte Cozára odchádzali potom na Slovensko a zastavili sme sa v Urbíne. Cieľene som tam išiel, lebo to je mesto, kde sa narodil Rafael. Zrazu ste v jeho dome, ste v miestnosti, kde sa narodil. Vidíte tú vyšúchanú dlažbu, po ktorej on chodil. Pozeráte sa von oknom, z ktorého sa pozeral on alebo jeho mama a volala ho z ulice Rafi, poď domov. Hej. Ako, mne sa odohrávajú tieto príbehy v hlave, je to pre mňa strašne emotívne a veľmi také, nabudí ma to ako novou energiou. Ale viete, vy sa vrátite domov a zrazu máte tu taký pocit, ako keby takej šedi, že zrazu ten vietor z plachet vám odíde a vravíte si, pre koho tu vlastne ja malujem, hej, že či vôbec niekto o vás niekde takým spôsobom zakopne, ale potom zase to príde. Ono, u mňa napríklad osobne sú najhoršie tie chvíle medzi obrazmi. Keď nemalujem, to je čistá katastrofa. A to mnoho umelcov určite pozná, ale už keď začnem malovať, už som zase v tomto svete a už sa teším na to, niekde to odprezentovať, niekde to vystaviť, hej, ukázať, beriem to ako zážitok, proste obraz zabaliť, nachystať, odviesť, zavesiť, hej. Takže určite môjim snom je Milano, hej. Určite môjim snom je Rím. Proste v Ríme chcem a kým žijem, ja viem, že tam budem vystavovať, chcem tam zobrať proste svoju rodinu, chcem ich zobrať do Panteónu, chcem im ukázať hrob veľkého Rafaela, chcem im ukázať obrovské Koloseum a to, že je obrovské a že to je pompezné, to vám poviem len taký príbeh. Jeden čas, keď som ešte motorkoval a čopračil som, tak to bolo zrovna v tom roku, keď bol vydaný Gladiátor ako film a ešte som ho nevidel. Vedel som, že je, ale nevidel som ho. A napríklad k tomu filmu urobila hudbu Liza Gerard s Hansom Zimmerom. Aj teraz bude práve koncert Hansa Zimmera v Bratislave. A toto je práve jedna z takej tej emotívnej hudby, ktorá ma veľmi nabíja a ona má aj skladbu, ktorá je veľmi ako takouto nosnou skladbou práve z toho Gladiátora. Som povedal, že raz keď tiež teda budem opúšťať tento svet, tak toto chcem, aby mi bolo pustené. No a keď som s tou motorkou prišiel pred to Koloseum, a tu je vidieť proste tá sila tej kultúry, tej histórie, tak som stál pod tým a vravím, na čo toto komu bolo? To je úžasné. A ja už som to videl proste v tom bielom mramori. My už dnes vidíme koľkokrát len to torzo. Vravím, to je šialené, hej, že proste aký to musel byť svet. My vidíme už len proste tie kúsky z toho. A prišiel som domov a že Gladiátor. Tak som si to pustil a tam je presne ten moment, keď proste Maximus prichádza pod to veľké Koloseum a oni na to pozerajú a vravia, toto je čo? To je pre koho? Ten údiv, to je krása. Proste to je niečo, čo naozaj môže zažiť len človek, ktorý to dokáže takým spôsobom precítiť, prežiť. A toto ja zažívam.
Či už je to na tých výstavách s týmito ľuďmi, či už je to, keď tvorím, hej, alebo keď odovzdávam to dielo. Stalo sa mi, že odovzdávam dielo a človek sa mi rozplače. Chlap ako hora. A idú mu slzy a pre mňa je toto jedno z najväčších ocenení, že proste to s tým človekom pohne. Lebo pokiaľ to vo vás nevyvolá žiadnu emóciu, tak to dielo je mŕtve. Takže vytvoriť niečo, čo je živé, je pre umelca najviac. No, přátelé, tím bychom to mohli asi uzavřít. Co vy na to? Dané, máš něco ještě? Asi ne. Jsme hodinu 20. Marko, ten nám tam nějak vazbí. To je zajímavé. Ten nám tam nějak učí. Marka už necháme vyplýho. Nic neříkej, to je dobrý. Milane, my bychom ti chtěli strašně moc poděkovat. Nejen za trpělivost, jakou si teda například teda se mnou měl. Teda. Zaslúžil si ju. Jirko, zaslúžil si ju. A naopak, ja som tebe veľmi vďačný a to, že si ceníš tých výtvarníkov, ktorí tam boli, keď si na druhý deň došiel si s fľaškou talianskeho vína a ospravedlňoval si sa mi. Už toto je niečo, kde je vidieť, že vážiš si nás. Hej? Takže naopak, ja som ti veľmi vďačný. Já bych ti hlavně ještě jednou teda gratuluji teda za prvé k tomu vítězství u diváků a k druhému místu u té poroty. Přeji ti strašně moc, aby si měl hodně vizí a hodně obrazů, který se budou lidem samozřejmě líbit. Já doufám, že se ještě někdy v životě setkáme a potkáme, protože si myslím, že jsi opravdu velice inspirativní člověk a povídání s tebou by mohlo trvat, jak už tady dokonce to tady někdy psal, že by to mohlo trvat hodiny a hodiny, což je samozřejmě dobře. Kluci, Dane, pomůžeš mi s něčím? Ne, dobře. Nic, já to uzavřu. Milane, moc krát děkuju. Přeju ti všechno nejlepší do budoucích měsíců. Doufám, že se ještě potkáme někdy. A moc krát ti děkuji za dnešní večer. Ještě jednou gratuluji a díky a nashledanou a ahoj. Ďakujem, priatelia. Bolo mi potešením. Majte sa krásne. Nie len vy tu, ale všetci, čo ste nás sledovali. Jasně. Tak jo, tak ahoj. Ahoj.